A ideme krmiť zájosť. Tam je nájemne, tam je slon. Dosť extrém, lebo sú tu rôzne veci. Kúpil som si takúto vec. Je nám strašná zima na tom skútri, ale že extrém. Dvajice ma bolia, z toho, jaká mi je zima do piči a ešte hodinu máme cestovať. Ja neviem, čo máme robiť. Hodinu? Celé do kapitola 6? To je zastavu. To nedáme. To nedáme, keď bude takto. A niečo ma začína strašne štípať. Sú tu mravce, stojí mravenie. Kokot. Daj, ukáž sa. Kurva. Jebané kurvy. Skurvené. Jau, ty kokot. To dojebem si to panty, už mám rozjebanú nohu, kurva. Piče pojebanej, skurvenej. Jau, ty kokot. Čo ti jebe? Ja, že čo to je, ty kokot? Au. Zrobí ma noha možno kvôli tomu, že nemám ponožky. Kokot a ja? Z toho som po vyjebanom mravenisku. A postav sa tam s novou Jebe jau, ty kokot. Dajte mi okamžite nejakú vodu. Má hrošiu kožu na majka. Ukáž, čo si vybral. Termo. Ten účerak na vece budem mať dneska nosiť. Takže keď teplo. Termostrášne. Modrá voda. Jo, modrá, je modrá. Modrá je dobrá, jako jo. Toto je, že strašne silný outfit. Bola nám extrémna zima, tak máme takýto outfity. Ale to vôbec nevadí. nevadí. Polovicu z neho dali dole. Áno. Wow, ale je to tu akože... Je to hezké. Čúrať. Však ja som na ňou už zabudol, ale máme tu naše mlíčko. Musel som si ho zobrať. Hore. Kam? Tam. Tu čo, to je treehouse. Kamandika. Rozmýšľaj sa do čúran. Toalet, doľava. Sa pozrieť, jak vyzerajú hajzle pre pánov. Wow. Wow. Očúrané. Idem od začiatku. Cigánka z Olašác, kamera, z osady. Láska, prečo však nemôžem zastať. To ty si krásna. Cigánečka, vyveštíš mi? More, ty mi povieš tu s týmto habitom na sebe. Ide o týchto. Ja mám ťavy. So cute. Very beautiful places are here. I'm going, motherfucker. Škoda, že to není vidno. Wow, ty kokos. Gabika zase vymýšľala všetky tieto nápady. Však napíš, keď chceš, za čo ho vymyslíme. Toto je extrém. Koblný mora, tancujú. Zaplatili 40 batov za to, aby sme išli. Thank you. Okay. Joj. A ideme krmiť zájosť. Zajosze, čaute zajkovia. Zajosze, čaute. Ahojte, zajko, toto je. Joj, to malé šušky. Malé šušky, joj, ty si hladný. Daj si. Toto mám, daj si.
Dajte si, to si taký malý, taká malá. Taká malá. Taká malá, poďte sa. Už nemáme vagabundi. No páčiš, aj ty dostaneš. A mám posledné, tak takto, dobre? Kaloši. Sa takto tebe a takto tebe, páči. Objavila sa tu koza. Ahoj. Láska, na? Nie, prečo? Nemám. Joj, dobre, ver si to. Ja to nemám. Chlapci a dievčatá, ja chcem ísť von. Počkaj, brácho, láska. Však mi poď točiť, ne, alebo niečo urobiť. Tu barčov. Láska, ty si celý zašpinený. Ukludite sa, koze. Ty si On sa bojí, on sa ťa bojí. malá brúbka. Pozri, ja ho zdvihnem. A to je také malé. Very beautiful. Zasmej sa na mňa. Poď domov. Odozdali sme skúter, navyšli nám 2 zástavky a išli sme sa nájsť. Dali takéto. Ani Bangkok sme nestihli, takže nevadí. Ideme sa napapať. Trochu. Toto som asi potreboval. My sme sa hodinu vyspali, 1,5 hodiny, možno 2. Tu stále máme kúzlu, ty kokot, to je všade. Trh, ty kokot. Máme zrazu pred hotelom vypukla apokalypsia, čo sme spali, ty kokot. To je neuveriteľné, tento život tu. Strašne rýchly ten život. Nevidíš koniec tých trhov. Wow. To je dosť zaujímavé. Práve sme na takom jednom trhu, kde si tu vyberáme prsteň a môžeme si zobrať hociaký prsteň, ktorý uvidíme. To je dosť extrém, lebo sú tu rôzne veci. Nebaví ma to, lebo nie sú to dobré prstene. No. Akože počkej, ono je to zaujímavé. Ono je to mega zaujímavé, lebo toto neuvidíš proste len tak niekde. Že si dáš proste kocku na prst. Hej no. Ale my tam To je to asi drag nebudeme, extra. vieš. No však to. Ale takýto Indián. Zabudol som točiť. Ale už papáme, teda dopapávame. Čo máš? Nejaké kuriatko na ríšku. No to majú majdu, to tam mi nechutí. Ale to mesko je super. Taká malinká porcia akurát. Ja mám bazil, rice, niečo a kamoši, toto je najlepšie jedlo, čo som jedol v Thajsku. Prisahám, Gabike to moc nechutí, ale toto je popiči, ja neviem, sú tam nejaké zelené buriny a niečo štipavé, ale je to brutálne. Moje jedlo stalo 60 batov, Gabikina 60 batov, je to malá porcia, ale je to euro 50, proste do 2 eur. Trhy v noci zmenili atmosféru.
Predávajú sa to strašne málo veci. Čo je pochopiteľné, pretože oni sú proste malí. Ale tu sú aj Európania a tu sú aj takí iní, vieš? No, Wow. ale tieto obrazy sú strach. Wow. Umelec za umelcom. Dali sme si moči. Čele? Neviem, také. Takýto má pohľad Gabika, ale takýto mám pohľad ja. Tu mám presne oči. Mrzlinové moči. Ty podľa mňa líči. Ale dobré daro. Dobré. Dobré ráno, práve sme do autobusu a ideme na výlet na Blau, Slony a vodopad. Pekné nohy. Ja si dal dobré TFTčko. Jordlov som postavil. Mal som 8 jordlov. Dámy a páni, dúfam, že ma je počuť. Práve ideme na toto. Ja mám brutálnu obuv na to. New Balance, strach. A akože... Ono to je vlastne pod vodou. Všetko je OK. Ideme na tomto sa plaviť po tejto rieke. Práve na raftingu. Máme tu... Chceš ísť dopredu? Ty kokot. Celý som mokrý. Najbali sme do vlny. Nevadí. Áno, máš pravdu, mudrasi. To vyschne. Vyschne to. Krokodile. Krokodil. Však jebať na to, ne? Práve sme v džungli. Naľavo môžete vidieť amazonský prales, plúca celého sveta. Tu je monument, kamene z roku 1923, ktoré bombardovali japonskí nacisti. Vidíme tu traktor, prvý traktor, ktorý vymyslel Ernest Hemingway, keď objavil Afriku. Vidíme tu bambusové výhonky, ktoré sú prepletené gumou z toho traktoru, ktorý som vám ukazoval. Sú tu sudy, ktoré označujú každý 100. kilometr. Tam je najebne. Tam je slon. Tam je slon. Tam je naozaj slon. Tak to má poet. Tak to je neuveriteľné, ne? Ty kokos. Brutálne. Dámy a páni, toto je slon významný. Práve sme počuli slona, mám telefon v kryte. Dúfam, že ma počujete aspoň trochu. Ale vyzerá to tak vo filme, prísahám, ty kokos. Prísahám, no je film. Proste vojenský film, kde proste za chvíľu proste po nás začne páliť Vietnam a tak. Ale sme išli cez ten most, vzadu. A Čavo odjebal tú tyčku. Nevadí, ideme ďalej. Je to tu halus proste, tu ľudia žijú, netreba im nič, ty kokot. Podľa mňa nemajú žiadnu depresiu. Že podľa mňa tí ľudia nemajú žiadnu depresiu. Takže sme tu, máme si zobrať ako uniform. Úplná džungla. Hello! Wow! Kamoši, toto je fakt iný svet. Hello! Okay, thank you. So you can wear your shirt. Oh, they've been here 1 year. Yeah, after the flooding. Okay, ready. Mr. Seth to be a guide for you. Make vitamin for alert. Pravdepodobne banány a nejaké vitamíny pre nich. And now we're gonna make vitamin for you this way. Takže ideme sami robiť vitamíny. Wow, to je geniálne. Ideme cooking. Všetci majú červené okrem nás, samozrejme. Každý má 2 banány. What's up? To je geniálne. Content strach. Máme také malinké. Nevadí. Why we do make vitamin for the elephant? Because this vitamin ball help elephant don't have stomach pain and help them to pull out easy. This one is ingredient inside the vitamin ball. We have 1, 2, 3, 4, 5 and 6 ingredient inside the vitamin ball. Help elephant to poo. This is tamarindo, brown sugar. This is sugar cane. Not bamboo. Salt, rice, sticky rice. Put banana inside. Banán dáme do tejto veci.
Okay, strong. Big one. Dáme tam aj sticky rice, Čavo ma pochválil. Takže ja som hotový. Teraz ideme mixovať rukami. You can wash. Ja som si dal takýto klobúk, to som oblečený. A práve ideme nakrmiť elefantov. Ide s nami aj pes Dingo. Okolo, neho sa daj. Okolo, neho sa daj. On mi dal jazulu. Like an elephant. Wow. Tak máš štruktúru ten slon proste. Aké má oči. Neuveriteľné. Teraz s nimi ideme chodiť. Mám kamaráta slona. S pánom slonom sa dneska rozprávame celý deň. Sú tu aj iné halúze. Poďme, brate. Ideme. Kamoši, toto je figovník. Tam rastú figy. Dosť halúz, ľúbia figy. Ligon dojde zase len na hotové. Zase idem, že to je chlapec. To sedí. To jak vieš? Lebo mám pitík. Kde? Medzi nožky. A tu. A teraz to dal nožku. Práve nás pozval do svojho domu, takže ideme kuchnúť. On býva medzi elefantmi. Takto. New renovate. Yeah. The room is very old, 44-year-old. Wow. You see it? It's all Aha. old engineering. It's Yeah, very old. nice. Yeah, understand. 44-year-old. Takýto má Čavo výhľad. Tam má elefantov a tak. Proste ráno sa zobudí, dá si pomelo. Rozprával o tom, že tu všetko vyrobil. Urobil proste tieto lavičky, urobil hen tie ploty, všetko čo vidíme tam. Ploty, všetko urobil on. Je to proste frajer. Handmade. Všetko je handmade. Ah, Všetko robí on sám there sebe. you go. To je frajer. Ide mi ešte ukázať, že kde sa kaká. Free water. Tak idem pozrieť. Free water. Zadarmo. Voda. Všetko spravil sám. Wow. Free water. You made it? Yeah. Wow, nice. You are pro. Všetko urobil sám. The new renovate. Wow, to je frajer. 44-year-old. Žil som mu to, celé som mu toto vyplachol, má tam extrémne veľa mravcov. Čo je to z halus, tak tomu toto zavreme. Nice. A ideme. To je frajer. Proste všetko si tu spravil sám. Aj tú vodu, aj ten tlak. Proste takto vyzerá jeho dom. Nice. To je proste jeho dom, ja z toho odpadem. Tuto ešte slony. Proste on býva pri slonoch, ten Čavo. Stará sa o nich, všetko toto on vybudoval. Proste mladý chalan podľa mňa je. Alebo oni tak len vyzerajú, že sú mladí. Mám kopu jedla. Vine, nepôjdem. Čavo si bol domov bere strom, ty kokot. Tento ľubí vodu veľmi. A to je ten slepý, že? Tam na druhej strane sú slony, ale sú nejaké iné, á?
Man. Okay, follow. Take follow. Yes. Máme sa tu s chalanom, čo to tu celé robí. Za nimi, tí dva naľavo majú 4 roky a pred nimi majú 7. A tento, čo je taký maličký, tak má 44. Že to je halus, neveď? A prečo? Toto je fakt pekný zážitok. O tom, že majú inú techniku, ako ich učiť nejaké veci a že slony sú veľmi zaťažené na hluk a tak a že pekne s nimi rozprávajú a uctievajú si ich a že tak ich učia. A že trvá to strašne dlho. Napríklad tie elefanty, čo som točil pred chvíľou, že čo mali 4 a 7 rokov, tak oni sa extrémne boja a utekali všade. Takže oni ich proste nebijú ani nič. Oni im dávajú len jesť a same proste prídu a odídu a podobné. Čo je dosť halus. Takže papáme pataj. Dozadu? Doprava? Zase pataj, ktoré ja moc nelúbim. A zase tam je tofu, vidíš? Ale nevadí. Možno bude iné. No, to pataj je také isté ako všade. Ale nie je tak silno sladké.